No a to bolo asi také niečo, že si mal takúto velikánsku, takú železnou platňu, v tom boli dierky a ty si tam mohol prichytiť kábel, bo dajme tomu si mal 40 káblov a tam sa hodnotilo, ako to je upravené pekne, úplne v 90 stupňovom uhle, vieš, blbosti, tam si mal aj cievku, tu bol stýkač. Neviem, čo to znamená, ale viem, že takéto názvy sú. Neviem, čo to robí. Poistku a diodku a proste to tam malo zasvietiť, nie? Na konci si mal takto stlačiť a malo to zasvietiť. No, tak. Nič. Tí 11 dostali jednotku až dvojku, takže majster očakával, že ja idem 12. Oni tam čakali všetci, akože so mnou, nemohli ísť nikto skôr. Tak som išiel 12. A kamošku, ja som to zapol. Nič. Kúkam a zrazu len, že čo si buchlo, alebo prasklo, to bola poistka. Začalo to dymiť a vyhodil som normálne pol školy, boli dva pavilóny a jeden pavilón som vydrbal normálne z elektriky. Kámo, vybehol normálne druhý majster, pribehol z druhej onej dielne za 20 sekúnd. Čo robíš? Jaj, bulica! A zavrel dvere. Hneď vedel, čo sa deje, že ja to robím. Tak normálne majster povedal, že bulica. Ja, nie, že by som ťa dal 12. preto, aby si všetko odpísal, ale ty si to ešte dojebal. Čo mám spraviť s tebou? Čo mám, povedz mi, čo mám s tebou spraviť? Pán majster, dajte mi to nejako, že tu mi to podpíš, že v živote nikdy nebudeš robiť nič s elektrikou a dám ti trojku. Kámo. Ty si to podpísal? Nie som podpísal, som ho opíjal. Hovorím, bože, my som mu dal skoro bočku na čelo a išiel som preč.